Čaute, čaute, všetky milovničky pletenia košikov z Pedigu. Teraz máme znovu vypletané dno. A dávate mi rôzne otázky, aké množstvo Pedigu potrebujete si zadovážiť na taký košík s vypletaným dnom, napríklad na takýto, alebo na takýto. Tento sme robili v minulom kurze a teraz, keďže som dala anketu v našej skupine Pediga kurzy s rybiškou, tak teraz mi dievčatá píšu messenger alebo e-maily, že ako to bude, ja pôjdem pomaličky, že ako to bude prebiehať. Keď ma počujete, vidíte, dajte mi prosím like, aby som vedela, že ma je vidieť, že ma je počuť. No a Elenka, teba už vidím, čau. No a čo sa týka týchto košičkov, urobila som na základe vašich požiadavok kurz aj na vypletané štvorcové dno, pretože ste, ako to kruhové je jednoduchšie, je najjednoduchšie zo všetkých týchto vypletaných dienok a je tam treba dodržať nejaké zásady. Vy, ktorí sa chcete naučiť pliesť takto štvorcový košik s vypletaným dnom, tak som v podstate vám poslala, najprv robím prvé 3 dni predpredaj, vždy posielam do e-mailu najvýhodnejšiu ponuku, najnižšiu cenu, dá sa povedať, pretože ste vlastne v mojich kurzoch, ste tam pravidelne, ste pravidelnými dá sa povedať kurzantkami a vy si zaslúžite najvýhodnejšiu ponuku, ktorá ešte trvá 3 dni. A dneska som vám posielala druhý e-mail. Už sa nám skupinka pomaličky plní, to sa veľmi teším, že ste sa poprihlasovali a že už môžete tvoriť nový obruskovník, tento, ktorý je úplne ako dovi dopo, pretože sa dá krásne nakombinovať aj farebne, že si najprv natrieš ten vrch, potom si natrieš ten rám a potom si dáš prírodný pedik a opleteš si šénou alebo LHR šnúrou a máš ozaj nádherný košik dvojfarebný alebo celý prírodný, môže byť ako mám ja trebárs. Takže a toto máte zadarmo ho máte v tomto kurze. Takže dievčatá, ak ste boli v minikurze minulý mesiac, minikurze o vypletaných dnách a teda ste zadali ten e-mail, pretože že by vám nemali kam chodiť tie e-maily s tým minikurzom na vypletané dno, tak vám som poslala ako prvým na e-mail túto možnosť zadovažiť si tento kurz za ozaj výhodnú ponuku. V tomto kurze sa naučíš, ako zakladať dno, ako ho upliesť, opliesť, ako prejdeš do steny košíka, ako si urobíš, ako si zafixuješ tie prúty, jak si prejdeš vlastne z toho dna do steny košíka a novú rámovú uzavierku, nový. No a takýto košík máš na konci tohoto kultúrneho zážitku, ako hovorí, ja ju spomeniem, Veronika Mankovecká je zlatá, vždycky hovorí, ďakujem za tento kultúrny zážitok, pretože na konci tohoto kurzu máme všetky v rukách, a ja teda, máme všetky v rukách nádherné pedigové košíky a vy, ktorí potrebujete vedieť, aké prúty sa používajú na takýto vypletaný košík, tak na tie základné osnovy ja dávam 5 alebo 6 pedík. Potom opletám 2,5, pretože to už je pevnejšie pletenie, už musí byť ten pedík silnejší. A potom na dolný rám používam 3 pedík, teda 3 mm, aby ten košiček mal na čo pekne rovno stať. A potom na rámovú uzavierku môžeš použiť 5, 6, 7, záleží na tom, aký veľký ten košík je.
to je najviac, pretože ak by si si dala sedmičku, ak by si si chcela dať sedmičku, trebárs na kruhový košík, ja neviem, poviem, aj keby len 15 cm priemer, tak to nezohneš. Takže tam ti bude stačiť možno aj štvorka, nejde, alebo trojka, ako na opletenie rámovej. Ale keď už je ten košík takýto väčší, tak môžeš dať 5, 6, môžeš dať aj 7. Ja viem, možno máte, tak vám beží v hlave otázka, že je štvorcový a má rámovú uzavierku. A preto hovorím, že nový typ, lebo vám ukážem, jak som robila tento. Víš, štvorcové košíky, babidy, ktoré ste boli v mini kurze, máte ešte, tuším, časomiera ukazuje 2 dni aj 16 hodín, tak možno, že som dala štvordňový predpredaj. Do piatku, do polnoci som ho dala. Kurs bude bude vo facebookovej skupine online večer 10.8. takže máme kopu času si aj vypliesť do vtedy obruskovníky. Máte tam videonávody v príručke, dávam tieto videá do príručiek. No a čo viac dodať, teším sa na vás v kurze dopletenia. Ak máte nejaké otázky ešte na mňa, toto dole do komentárov napíšte, ja vám, čo budem vedieť odpovedať, to odpoviem. A môžete mi napísať do komentárov, jak sa máte, aký máte deň. Máme čo robiť, ešte sa máme čo učiť, ale jak na to pozerám, je to nádhera. No a kurz živý, ak by ste chceli, ak chcete ísť na živý kurz, tak dá sa, kurz bude 24.7. len mi napíšte buď do komentára, alebo mi napíšte do Messengeru, pošlem vám link. Jaj, zabudla by som, pondelok sme s Hankou Markize, 19.7. Tak sa teším. Majte sa v Telerane, no, majte sa krásne a do pletenia.